Výborne, David, super. Si vo forme teraz. Som pred ním stál, to nerozprávajte mi to trikrát. Peťo, 12. Začal sa Rišo Maka. Skús jednu. Hej, fauli! Super, David. To je frajer na záver do matky piči. Ale si netočil gól, ne do piči. Nie, až teraz, už kedy to... sa musím polepšiť. Ďuri! Skús, Ďuri! Super, Ďuri! Veľmi pomohli David góly, veľmi. Hej, Tomi, poď na prihľavku, Tomi! Už je, radí. To je ono. Toto vám ukážem, jak teraz hráme. Vám ukážem teraz, jak ste dobre hrali. David, do piči, je veď. David. Aj toto bude na videu, Purky, jak zomiera. David, aký gól? To Davidové som nedal. Davidové góly sa mi nepáčili. Ticho, nehádaj sa, odpoď sa Feru. Piči, jak sa zase forma dal dole. Si Bože, dneska teba vieš, jak režu. Najviac ťa režu. Ale som odrekal dole. Výborne, Hurky! Piči, to som aj nesiel. Rozober! Ďuri! Rok! Feru, nabeni si, Rišo, nabeni si. Zbieraj. Feru, Dobre, Kasi, žile.